Dobrý deň, milí maturanti. V ďalšom dieli z našej série videí s názvom Písomná maturita z matematiky 2026 som pre vás pripravil tento diel, ktorý bude zameraný na výrazy a ich úpravy. Príklady, ktoré môžeš nájsť v pracovnom liste, odkaz na ne dole v popise tohto výučbového videa, sa vyskytli v niektorých minuloročných písomných maturitách z matematiky, prípadne sú to nejaké mnou vytvorené príkladíky, ale je to určite súbor úloh, ktoré ti v rámci prípravy na písomnú maturitu určite pomôžu. Dole v popise tiež môžeš nájsť odkazy na či už tohtoročné iné diely, prípadne celú minuloročnú sériu. No a riešenie týchto príkladíkov bude už o chvíľočku, pokiaľ si ich chceš vyriešiť sám a sama, kľudne môžeš, prípadne si to trošku skipni a moje riešenie začína. Maturitný okruh výrazy pre niektorých študentov náročnejší, pre iných zase v pohodičke, tak poďme sa na to pozrieť, čo mám pre vás pripravené v tomto treťom dieli. V úlohe číslo 1 máme takýto výraz, ktorý sa po úprave a zjednodušení dá prepísať na takýto výraz a my máme určiť číslo b, čiže inak povedané koeficient kvadratického členu. Čiže nespravím s tým vlastne nič iné, než si to postupne upravím jednak podľa vzorca 2x minus 3 to celé na druhú, bude 2x to celé na druhú je 4x na druhú, minus 2 krát 2x je 4x krát 3 je 12x plus posledný člen na druhú, 3 na druhú je 9. A teraz si to zase roznásobím každé s každým, vzniknú mi tam raz, dva, 3 členy a potom tou štvorkou 4., 5. a 6. člen. Hej? Potom to následne ešte upravíme na nejaký jednoduchší tvar. Čiže x krát 4x na druhú je 4x na tretiu, x krát minus 12x je minus 12x na druhú, x krát 9 je 9x. Roznásobujem touto štvorkou, čiže 4 krát 4x na druhú je 16x na druhú. Nemusel by som pokračovať, lebo mňa vlastne zaujíma len ten koeficient toho kvadratického členu, ale dokončíme to. 4 krát minus 12x je minus 48x a 4 krát 9 je 36. Keďže mňa zaujíma len ten koeficient b, čiže to, čo mám pri kvadratickom člene, tak ja môžem teraz v rámci nejakého ušetrenia času sčítať len toto. Minus 12x na druhú plus 16x na druhú je 4x na druhú, čiže ten koeficient b bude 4. Hej? Môžeme si to ešte doupravovať. Mal by som tu 4x na tretiu plus 4x na druhú. 9 minus 48 je minus 39x a plus 36 na konci. Hej? Čiže takto by sme to mali mať upravené. 12 minus 12 plus 16 je 4. Sedí. Úloha 2. Máme určiť súčet takýchto zlomkov. Podmienočku, keby si niekto chcel zapísať, tak vieme, že b z prvého zlomku rôzny od 1, z druhého od minus 1, čiže b rôzne od plus minus 1. My máme určiť ich súčet, čiže namiesto a si tam dáme plus. Spoločný menovateľ, jasné, že budú obidve zátvorky, čiže 1 minus b krát 1 plus b. Celý tento menovateľ, keď vydelím tým prvým, zostane mi 1 plus b krát b, bude b krát 1 plus b. Plus celý tento menovateľ delím 1 plus b, zostane mi 1 minus b krát 1 je 1 minus b. Čítateľ roznásobíme, to bude b plus b na druhú plus 1 minus b lomeno 1 minus b krát 1 plus b. b minus b sa odčíta, zostane mi v čítateli b na druhú plus 1. A v menovateli to môžem opísať, čiže 1 minus b krát 1 plus b, s tým už sa nič nedá spraviť, toto by bol náš výsledok. Čiže to je b plus b na druhú, 1 minus b, b na druhú plus 1, len toto vybavené. Úloha 3. Určite hodnotu výrazu pre x rovná sa minus 2. Hodnota výrazu sa zisťuje tak, že namiesto x dosádzam minus 2, čiže minus 2 to celé na druhú, minus 3 krát minus 2 plus 5, deleno 2 krát minus 2. Viem, že to delenie, keď mám nejaké takéto riešiť, tak ja si môžem napísať násobenie a ten druhý zlomok si pre
prevrátim, čiže minus 2 plus 5, to čo je menovateľ ide do čitateľa a z čitateľa do menovateľa, 3 krát minus 2 minus 5. Tak, prvý zlomok krát druhý zlomok, v prvom máme minus 2 na druhú, to je 4, minus 3 krát minus 2 je 6, plus 5, to je 10, 15. Tu máme minus 4, čiže keď nechcem mať tú minus 4 takto, tak si to môžem to mínusko premiesniť kľudne aj sem, áno. Od tej minus 4 som si ho dal hore. A tu máme minus 2 plus 5 je 3 a v menovateli 3 krát minus 2 je minus 6 a minus 5 je minus 11. Minus krát minus viem, že je plus, takže to mi môže zmiznúť. Minus 15, teda 15 krát 3 je 45 a v menovateli 4 krát 11 44. Na zmiešané číslo 1,14 a 40, ale môžem to kľudne nechať aj v tomto tvare. Keby to po mne chceli v rámci desatinného čísla so zaokrúhlením na 2 desatinné miesta, tak 45 deleno 44 je približne 1,2. Hej, pretože vieme, že do tej maturity sa nepíšu nejaké desatinné čísla, teda nepíšu zlomky, ale desatinné číslo s zaokrúhlením na 2 desatinné miesta napríklad. Hej. Tá predchádzajúca úloha číslo 2 bola nejaká návodná, to by zase musela byť úloha s nejakými možnosťami, napríklad A, B, C, D, E a v niektorej z nich by ste mali ten výraz zarámčekovaný objaviť, hej, v tej predchádzajúcej úlohe. Úloha 4. Podiel výrazov. Vieme, že x musí byť rôzne od minus 2 v rámci nejakej podmienky. No a potom toto prvé x na druhú delíme týmto x-kom, x na druhú deleno x je x a týmto x-kom postupne vynásobíme tieto dve čísielka, respektíve členy, čiže x krát x je x na druhú, x krát 2 je plus 2x, následne mínus zátvorka, aby som to odčítal, čiže tu by bolo mínus, x na druhú minus x na druhú je 0, tu by bolo mínus, minus 8x minus 2x je minus 10x, tu plus 18 opíšeme, minus 10x deleno x je minus 10, minus 10 krát x je minus 10x, minus 10 krát 2 je minus 20, zase mínusko zmeníme znamienka, čiže tu by bolo plus a aj tu, minus 10x plus 10x je 0, 18 plus 20 je 38, tu 38 už tým x-kom nemôžem vydeliť, čiže to je náš zvyšok, čiže 38 lomeno x plus 2. To by bol náš podiel týchto výrazov. Čo už, no, tak tam vyšiel zvyšok, no to sa nedá nič robiť. Čiže minus 10x plus 18, to je minus 10, minus 20, 38 môže byť úloha 4. Máme dané dve takéto čísla. Vieme o nich, že a lomeno b je 4. A máme zistiť, čomu sa rovná takýto výraz. No tak ja si z tohoto predsa môžem vyjadriť, že ačko, ak by som to vynásobil bčkom, tak ačko je 4b. A dosadím to do toho nášho výrazu, ktorý tam máme, čiže a na druhú plus b na druhú lomeno ab. Vieme, že ačko aj bčko musia byť rôzne od nuly, čiže namiesto ačka píšeme 4b. Čiže tu by sme mali 4b, to celé na druhú, plus b na druhú, lomeno 4b krát b. V čítateli budeme mať 16b na druhú, plus b na druhú, a v menovateli 4b na druhú. Čiže to je 17b na druhú lomeno 4b na druhú, b na druhú zmizne, hej, to sa pokráti a 17 štvrtín by mi zostalo. Ak by sme tu 17 vydelili štvorkou, tak nám vyjde 4,25. Hej, to by bola nejaký taký výsledok, čomu sa rovná tento výraz. Hej, v tomto prvom si upravím, že ačko je 4b a tu dosádzam. Hej, dám si pozor, že v tomto kroku celý ten výraz 4b musíme dať do zátvorky.
Takže tak, toľko tretí diel, ktorý bol zameraný na výrazy. Nezabudni, že tie predchádzajúce môžeš nájsť dole v popise, nájdete tam aj odkazy na tie ďalšie diely, 4., 5., 6., ktoré nás ešte čakajú, pokiaľ toto pozeráte v premiére. No a pokiaľ už tie diely vyšli, tak ich tam nájdeš a môžeš kľudne pozerať. Tak sa majte pekne, držím palce pri príprave aj pri písomnej maturitnej skúške. Zatiaľ ahoj, milí maturanti.